Tryb jeździemy. Tryb jeździemy. Spocznij, bo pan wyleczył. Čelí, čo vidíš? Novú zmluvu. Ježišovej krvi. Čo malo? Pamiatku dajíš. Pamiatku. Štefan. On vidí víno. Aleluja. Ľudia, ja vám musím povedať, že ja keď toto vidím, ja vidím víťazstvo. Ja vidím víťazstvo dobité na kríži. Viete, veľa ľudia chcú byť veľmi taký svätý, taký pokorný, taký vážny. Nehovorím, aby som to nebrali vážne. Ale môžem brať niečo vážne a pritom sa radovať? Môžem. Ja to beriem vážne, ale môžem sa z toho aj radovať. Nemusím byť ten taký... A pritom zľúta sa mi chce veľmi smiať. Ale ja dám takú hubu, že ja som svätý, som ten najsvetejší. Je to vážna vec, čo tuto Ježiš vykonal. A vykúpil nás so svojou krvou. So svojou smrťou nás vykúpil. On bol ten obetný baránok. Keď Izraeliti vyšli z Egypta, tam obetovali toho baránka. To bol predobraz toho, čo Ježiš urobil na kríži. On bol ten jediný dokonalý baránok. Ježiš. A toto isté sa deje teraz tu. Chcem sa vás opýtať. Jak vyšli Izraeliti z Egypta? Vyšli s plačom? Ja si myslím, že vyšli s veľkou radosťou. Boli zotročení tam. Viete, aj my sme voľa, kedy boli zotročení. Je napísané, že všetci zhrešili. Všetci. Všetci si zasluhovali smrť. Boli sme v pútach diabla. A teraz nám Ježiš hovorí, aby sme si pripomínali, čo on spravil na kríži. Čo je to pripomínať si to, čo on spravil na kríži? Že máš byť z toho smutný? Máš sa radovať? Máš sa tešiť? Citrón tu prosil o radosť. Toto je tá radosť. Toto je tá radosť. My sme si pripomenuli to, že sme v Kristu Ježišovi víťazi. Ty nie si už nikto. Bola, kedy si bol nikto. Lebo diabol z teba robil niktoša. Rozumiete mi, niktoš? Ale teraz si už Božie dieťa. Si Božie dieťa, si člen Božej rodiny. Pripomínaš si svoje víťazstvo. Bola vyliata za teba drahá krv Ježiša Krista. Lebo ťa tak miloval. Ktorý otec vidí rád svoje dieťa smutné? Ani jeden. Radšej to dieťa nech je zlé, ale nech sa smeje. Nech vystrája, ale nech sa smeje. Takisto je to s nami. Boh chce, aby si sa radoval. Netvár sa pri Pánovej večeri pokrytecky. Lebo niekedy sme naozaj pokrytci. A vtedy padá to slovo, že to bereme nehodne. Že ani nevieme, čo robíme. Robíme jednu vec. Priznávame, že Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy. Vyslobodil nás z otroctva. A dnes si spasený skrze jeho krv. Dnes sa ti dostalo spasenie skrze jeho krv. Lebo on sa omilostil nad tebou, zmiloval sa nad tebou. A prišiel a povedal, Otče, ja idem na ten kríž. Ja musím ísť. On videl tú potrebu. Že sme sa lútili do zatratenia. A toto, čo on vykonal na kríži, toto isté potrebuješ ti spraviť. Potrebuješ si pripomenúť, že ja musím zomrieť tomuto svetu. Musím zomrieť mojim žiadostiam.
Príjem, že jemu sa dobre, veľmi sa mu tam nechcelo ísť na ten kríž. Jeho telo úplne niečo hovorilo, iné hovorilo. V Getsemanskej záhrade potil sa krvou. Kvôli čomu sa potil krvou? Viete, aký pot to už musí byť, keď on sa už potil krvou? Jeho duch mu hovoril úplne niečo iné a jeho telo úplne niečo iné. Jeho telo to neznieslo. Jeho telo vedelo, kam ide. Ale napriek tomu on poslúchol ducha. Bolo mu jedno, že sa potí krvou. Povedal, otče, ja budem poslušný. A toto Ježiš za teba spravil. Kvôli tvojej lásky, kvôli tomu, že ťa tak miloval. Máš milovať ty ďalších ľudí. Máš. Máš vidieť tú istú potrebu, jak videl Boh. Jak videl Ježiš. Ježiš videl tú tvoju potrebu, on sa rúti do zatratenia. Jediná cena bola smrť. Nedieje sa odpustenie hriechov bez vyliatia krvi. Musela byť vyliata tá krv. A tá krv bola vyliata za teba a za mňa. Keď krv, ktorú zabili, keď zabili toho baránka, a naznačili ten dom krvou. Všade inde zavládla smrť. Prvorodené zomierali. Ale je napísané, že Izraelitom ani pes nezaštekal. Na nikoho. Všetko zostalo. Okolo bola smrť, ale oni mali život. Ty dnes máš šancu, ak si ešte neprijal Ježiša. Prijať vieš čo? Život. Príjmi život. Ježiš zomrel za teba, lebo ťa miluje. A keď celý svet pôjde proti tebe, Ježiš povie, nie, toto je môj syn a toto je moja dcéra. A ja budem stáť pri nich. Počuješ ma, čo ti hovorím? Keď celý svet pôjde proti tebe, Ježiš ťa ďalej bude milovať. Je to jedno, čo si spravil vo svojom živote. Preto ťa chcem poprosiť. Pôjdeme, zaspievame jednu chválu. A prvnež príjmeme Pánu večeru. Zamysli sa nad svojim životom. Zamysli sa, čo si robil. Čo si robil doteraz. Premýšľaj nad tým, či ten hriech, ktorý si vykonal vo svojom živote, či je tak hodný toho, aby ťa oddelil od takej nadprirodzenej lásky, ktorú ťa Boh miloval. Lebo je napísané, že hriech nás oddeluje od Boha. Zďaľuje ťa od Jeho prítomnosti. Tak premýšľaj nad tým počas tejto chvály. A rozhodni sa. Rozhodni sa s tým skoncovať. Rozhodni sa s tým hriechom skoncovať a neodpustenie. Veľmi nás tieto 2-3 týždne Boh napáda na to, že sú ľudia, ktorí majú v srdci neodpustenia. A to je ďalší ten krok, ktorému nemôžeme ísť do tej hlbokej lásky Božej. Nemôžeme vnímať tú hlbokú lásku Božiu. Takže počas tejto chvály premýšľaj nad svojim životom. Či tvoj život, tvoje hriechy stoja za to, aby si bol oddelený od Boha. Od toho Boha, počúvaj, od jakého Boha, ktorý dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v ňom uveril, nezahynul, ale mal život večný. Počúvaj, aby mal život večný. Čo potrebuješ spraviť? Potrebuješ iba uveriť, že Ježiš je Boží syn, že zomrel za tvoje hriechy, tretieho dňa stál a teraz kráľuje. Amen. Chcem povedať, že keď budeš, to som videl tam, tento rozprával, ten, čo mal to svedectvo, keď budeš púsať do tohto chleba, tak to není Ježišové telo, to je len chlieb. To je len chlieb a nestáva sa to Ježišovým telom. Je to symbolika. Symbolika, pripomíname si Ježiša.
čo on urobil za nás. Krv, nie sme žiadni upíri. Nepijeme tu žiadnu krv. Je to víno, ale je červené ako krv. Pripomíname si krv Ježiša Krista. Amen. Takže poďme sa postaviť.